Pod videami dostávam celkom často komentáre typu aký foťák používaš, akým foťákom natáčaš, aké máš vybavenie. V tomto videu to vysvetlím posledný krát, ak ešte niekto sa ma to spýta, tak ho vlastne. Takže, najdôležitejšia vec mojej výbavy je foťák. Ja osobne používam Canon G7X Mark II. Je to najlepší kompakt na trhu v cenovej kategórii do 700 €. Má výklopný displej a pre vlogerov je to vlastne to najlepšie. Teda už na to ostrenie je to znak. A keď idem von, tak foťák dám do tohto krytu. Samozrejme, nie vždy je možné zo sebou zobrať foťák, keď niekam idem, preto je dôležité mať zálohu. V mojom prípade je to záloha iPhone 6, ktorý má úžasný foťák. Ale všetko má svoje minusy a čo sa týka iPhoneu, tak v horších svetelných podmienkach video dosť zrnité. Asi najlepšie sa s ním točí v lete, kde je všade dostatok svetla. Chápem, že nie každý má veľký budget na natáčanie videa, nemôže si dovoliť takú drahú techniku ako mám ja, preto som strávil zo pár hodín hľadania kvalitovo hodného foťaku za priateľnú cenu a našiel som toto. Canon S120. Má skvelé autoostrenie, pekné farby a viac menej tie isté nastavenia, až na to, že nemá výklopný displej. Cena je okolo 200 €. Casey prišiel s niečím revolučným. Začal blogovať so zrkadlovkou. From now until the dawn of time, anyone you see using a rig like this, know that I did it first. Keďže zrkadlovka je ťažká a celkom zasa drží v ruke, vlogery k tomu začali použiť Gorilla Pody. Sú to také malé statívy, ktoré majú ohybné nohy, čiže vy ich viete pripevniť hoci kde. Ja používam jeden veľký z eBayu, nikdy si nekupujte nič z eBayu, je to o ničom. A potom mám menší, ktorý je originál a funguje bezchybne. Ďalšia vec, ktorú používam len zriedka, je môj statív. Je dosť starý, máme ho už doma zo pár rokov, ale stále funguje. Ale ak budem najbližšie kúpať statív, tak určite investujem a kúpim si drahší, pretože tá vec proste stojí za to. Samozrejme statív sa dajú kúpiť aj za menej, odporúčam tieto od Hamy. Spomeniem aj môj batok, do ktorého všetky tie veci dávam. Je to obyčajný batok, na ktorý sa dá našťastie prichytiť statív. Moje videá sa samozrejme budú bez strihu. Zvykol som všetky videá striať na počítači, ktorý ešte funguje a dožíva svoj život a preto budem musieť čo najskôr vymeniť komponenty. Poslednú dobu striham na tablete, pretože je to rýchle a spoľahlivé, plus podporuje to aj slow motion video z iPhoneu, čo je super. Dúfam, že ste si video, ktorého celá výroba mi trvala 24 hodín, užili a vidíme sa na budúce.